Ak existuje v bývalom Československu miesto s najnegatívnejšou energiou, je to bohnický cintorín bláznov, ktorý vznikol v roku 1909 ako súčasť Ústavu pre choromyselných, dnes psychiatrickej kliniky v pražských Bohniciach. Každý ten kopeček, čo vidíme, je hrob. Vo väčšinou rozkradnutých hroboch sú pochované aj tieto osoby. Jeden z najlepších vyšetrovateľov Čatar Pavlíček, ktorý bol v roku 1933 označený ako možný páchateľ vraždy slovenskej prostitútky v Prahe Otílie Vranskej. Jej telo bolo rozštvrtené a v kufri vlakom z Prahy poslané do Bratislavy a na Podkarpatskú Rus. Pavlíčka usvedčil vyšetrovateľ Nečásek. Okrem iného v roku 1948 vyšetroval aj podozrivú smrť syna prezidenta Masaryka Jana, až kým ju neprevzala štátna bezpečnosť. Vrah Vranskej, Pavlíček, počas liečenia v bohnickej psychiatrii spáchal samovraždu a tak ho tu pochovali pri plote v tzv. Priestore pre neveriacich. Tam je aj zóna, kde je chladnejšie ako na iných miestach cintorína. Áno, cítim to. Na cintoríne, kde sa v 80. rokoch odohrávali satanistické rituály, je údajne pochovaný Gavrilo Princip, ktorý 24. júna 1914 zavraždil v Sarajeve následníka rakúsko-uhorského trónu Františka Ferdinanda a jeho tehotnú manželku Žofiu. Atentát sa pokladá za jednu z historických udalostí, ktoré viedli k prvej svetovej vojne. 1. května 1918 tady za asistence vojáků z Terezínské pevnosti velmi brzy ráno proběhl pohřeb. 3 dni predtým zomrel v Terezíne jediný väzeň. A to byl Gavrilo Princip. Hneď po páde železnej opony v roku 1990 prišla na cintorín predsednička britskej vlády Margaret Thatcherová. Tady stála ta Thatcherová v tom baloňáku a nechala exhumovať predka svojho manžela, britského pilota z druhej svetovej vojny. Pochovaní sú tu aj... Jsou tady samozřejmě duševně nemocní, schizofrénici, nebo vrazi, žháři, pedofilové. A tu je pochovaná dvojnásobná matka Marie Tumová, ktorá zomrela ako 29-ročná na psychiatrii 12. apríla 1912 zhodou okolností 2 dni pred potpením Titaniku. Je tu aj kaplnka, z boku je sklad vápna, ktoré sa používalo pri pochovávaní samovrahov, ktorí nedostali rakvu, ale vrece a zasypali ich vápnom. Pochovávať sa tu prestalo v 50. rokoch, keď sa začalo spaľovať. Inak v kaplnke v roku 1984 Miloš Forman nakrúcal scény do Oscarového filmu Amadeus, kde pochovávali Mozarta a v roku 1989 bola úmyselne zapálená. Aj toto skrývajú temné zákutia záhadného cintorína.